Poslanci mestskej časti Podhajstráne sa stretávajú a komunikujú s obyvateľmi raz za mesiac. Snažia sa, aby boli tieto stretnutia pravidelné. Od októbrových spojených volieb sa stretli s obyvateľmi už dvakrát. Prvé stretnutie bolo také úvodné, kde sme sa aj my spoznali vlastne s tými materiálmi, hlavne zo strany mesta. Ale to druhé stretnutie už bolo aj za široké účasti verejnosti. Mali sme približne 20 účastníkov. Ľudia sa na spoločných stretnutiach obracajú na poslancov so svojimi podnetmi či pripomienkami nielen osobne, ale komunikujú aj elektronicky či prostredníctvom facebookovej stránky Výbor MČ Podhajstráne. Okrem bežných podnetov, ako sú údržba zelene či stav miestnych komunikácií, zaznamenali poslanci od obyvateľov aj obavy o svoju bezpečnosť. Máme tu potom aj také trošku komplikovanejšie podnety, a to sú krádeže v rodinných domoch. Najmä konkrétne sme dostali podnety na ulici Rudolfa Viesta a Cesta k lesu, kde nám obyvatelia avizovali, že lúpežníci navštevujú rodinné domy v nočných hodinách, keď sú obyvatelia doma a spia. Tak tam tiež budeme prosiť políciu o pomoc, aby teda samozrejme sa obyvatelia cítili bezpečnejšie. Od začiatku roka 2023 polícia neeviduje žiadne krádeže mestskej časti Podhajstráne ani na vami uvedených adresách. V danej časti nebol zaznamenaný ani výskyt cudzích alebo podozrivých osôb. Hovorkyňa krajského riaditeľstva policajného zboru Žilina ďalej uviedla, že podobné krádeže či pohyb cudzích osôb v okolí rodinných domov na uvedených uliciach neboli evidované ani v mesiaci december. Ak obyvatelia zistia, že sa v ich okolí rodinných domov pohybujú podozrivé cudzie osoby, mali by kontaktovať políciu.